ktorí sa budú o vás starať. Nie je tu, ešte sa ubytoval pán tréner Ludma, Joško, ten bude hlavný tréner. Máte to vždy, bude to tu, je to vyvesené vždycky, aj sú tam telefónne čísla, keby ste potrebovali aj na vedúcich, takže všetko bude na hoteli vylepené, aj tu na štadióne, takže budete mať, môžete, keď bude nejaký problém, volať hlavne tej vychovateľke pani Naďovej, staršej tam ubytovala, tam potom spoznáte, ona tam ubytovala deti, po tréningu sa môžete zubytovať. Tu je pani Naďová Lucia mladšia, tak títo budú sa starať o vaše deti 24 hodín na ubytovni. Na ľade sa bude pán ten Ludma, ten za chvíľočku príde, pán Kolár, Marian Horník a Lukáš Kvarka. Títo štyria budú chodiť s deťmi na tréningy na sucho a na ľade sa im budú venovať. Takže toto by bolo tak organizačne. Ďalšie organizačné po tréningu sa detičky ubytujú, si ich potom prevezmú vedúce a už sa budú venovať oni na tom hoteli a už budú mať pre nich program. Potom majú večeru a dneska, neviem, nejak okolo 9:30 by mali mať nejaký už kľud a by si mali ľahnúť. Takže toto je organizačne. No a prajem všetkým deťom, aby sa tu cítili v našom kempe príjemne, aby prežili pekný týždeň s nami aj s trénermi a nech sú zdraví a nech sa im tu pekne. Hlavne bez ranenia. Nech sa im tu ľúbi. Dobre, takže to by bolo tak všetko z našej strany. Toto je pán Sekera, som vám zabudol, to je on akože šéf tej školy, takže tak. My sme dvaja šéfovia. Dobre. Nech sa páči, môžete sa chalani. Máte niečo, ale... Ešte takto, keď nemá niekto tašku alebo niečo, dresy dostanete za chvíľu, ak sa pooblečete, dostanete farby dresov, sa dáte do... No, pán tréner Ludma. Sa ospravedlňujem. Troška neskôr, ale predsa dorazil, takže tento bude vás sa starať na lade. To je hlavný tréner. Dobre? Keby boli nejaké veci, už sa obracajte na trénerov, korčule deťom pritiahnu tréneri, takisto im pomôžu s oblečením aj vedúci, takže nemusíte mať strach, že by bol nejaký problém. Bude o nich dobre postarané.